Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Trash Horror Collection, ale dneska budeme hrať druhý diel a druhý diel vychádza Endless Day. Takže pokiaľ si tu nový, nezapomínajte dať like, odber so zvončekom a ideme na to. 616 Games present Endless Day. Ďakujem Dylan za zobranie tejto práci. Je to veľmi ťažké nájsť svetelný dom, ktorý tak zostáva. Máš dobré oči, bracho. Vyračaj sa, Dylan. Posledný zákazník, ako ten, čo pracoval v Lighthouse, je preč. Hľadali sme ho všade, ale nemohli sme ho nájsť. Drž hubu, Sebastian. Nechceme ťa vystrašiť. Nechceme vystrašiť nového strážcu. Hneď na prvom dni. Former Lighthouse Keeper was že ten bol kus šialený, ten predošlý. Oddychni si, Dylan, Sebastian. Budeme tu s tebou tento prvý týždeň, aby sme mohli si byť istí, že si v poriadku. Potrebujeme za chvíľku ísť. Je tu búrka, prichádza tu akurát búrka. Hold time. Dylan, je to 6 mesiacov od posledného ten, kto pracuje. Môžeš ísť. Ukážem Dylanovi miesto a vysvetlím mu veci. Vyzvinite ma o 1 týždeň. Veľa šťastia, Dylan, so svojou novou prácou. A pamätaj si, svetla nemôžu sa vypnúť. Poď, Dylan, ukážem ti tvoj nový domov. Wow, tu môžeme shiftovať. Čau. Toto je tvoj nový domov, Dylan. Poďme dovnútra. Wow. Kľúče. Ohej. Pekná posteľ. Kuchyňa, dobrá. Stolík. Toto je čo, neviem. Sebastian. Nemám tu veľa čo vysvetľovať, Dylan. Práca je istá. Musíš len pozerať sa 2-krát do dňa na toto tam hornú vec. Keď jedenkrát ráno a jedenkrát večer, keď svetla sa zasnú. Jem sa kus vyspať. Prechádzka ma veľmi unavila. Nechaj, že máš všetko pod kontrolou. Dobre. A ja čo mám ísť robiť? Dobre, sme dnuka. Fúha. Musíme ísť hore. Tu keď som spadol, to by som nebol nadšený. Tu na čo? Wolf, aha. To je ten, nie? CSG. Anti-cheat. Aha, just pre boha. Pekne to svieti. Som veľmi unavený, idem si kus pospať, dokým nepríde noc. A dokým svetlá sa nezhasnú, dobre? Dobre, je noc. Zasne sa, ne? A bum. Aspoň som zdá, keď aspoň nezomrem sám. Neviem, či to je taký... Neviem, či zomrem, alebo... Čau, prášo, ty riadne dlho spíš, no. Môžem proste...
Pripravení teraz mali by byť do konca rána, takže môžem ísť naspäť spať. Takže svetla by mali svietiť do rána, takže môžem ísť spať. Teraz zatiaľ nuda to je. Však je noc. Či to už je ráno? A už je ráno. Prečo sa mi zdá, keby na lodi takto trúbil? Dobre, sme sa zobudili a taká animácia, no. A on nebude, ne? Bo bude mŕtvy. Buď není. Sebastian? Nie je tu. A teraz máme... Ježišmaria, som si to mohol zobrať. Aha, krv. Blood. Krv, to je zvláštne. Kde mohol skončiť Sebastian? Neviem, to je dobrá otázka. Že kde, ale... Musíme to ísť zistiť, no. Tak. Zapnúť. Nejako von svieti, keď to neotvorilo sa, nie. Kde by mohol Sebastian zmiznúť? Dobrá otázka. Sakra, kde Sebastian mohol ísť? Nemožné, že by zmizol na takom malom ostrove. Kam pod tým kobercom dačo bude podľa mňa. Dobre, už je tma. Čo tak trúbi? Prečo je deň a noc? Nemôžem to dajak skipnúť. Asi, že niekoľko dní už zbehlo, asi aj, neviem. Aha, asi podľa mňa, že týždeň zbehol. O 1 mesiac neskôr. Si kokos. Zmenila sa to vôbec dačo? Krv stále, takže on to neumil. Asi ideme hore zapaliť tam, no. Sailors didn't come back. Že to tí neprišli a že Sebastian chýba už mesiac, asi. No, podľa mňa tam bude dole mŕtvy a to tí ho zabili. Neviem, tak si myslím. Dobre, ideme zase zapnúť. Už nejdem. Čo to bolo? Že krabica sa zničila. No. Leather, rebrík. Sme tu. Začíname zautočiť. Krv. Sebastian? Aha. To som si skôr tam skočil, kde som mal. A to je nové, a toto je asi nové. Dvere. Krv. There is no way to escape. Takže nie je tu žiadna šanca, že by si mohol utiecť. No, pravda. Note. Moje meno je Dylan. Keď to čítaš toto, keď čítaš tento zápisník, budem mŕtvy už aj tak budem už mŕtvy. Sebastian zmizol a som sám na tomto ostrove. Zistilo sa Discover. Zistil som o Passage, to neviem, dnuka v tom svetelnom dome. Toto miesto je zvláštne a je to
míňa mi to moju energiu. Dneska idem tu pasič, neviem, dneska idem tu pasič in vnúk v svetelnom dome a idem skúsiť niečo zistiť. Tentokrát sme sami tu a to je pokračovanie. Ideme spať, no. No, burka je paráda. Jo, praskla tá krabica, no. Super typku je po tebe, ak by si chcel vedieť. Červené oči. Nie. Čo to je? Rozbité dvere. Musím získať niečo, čím môžem rozbiť. No ale čím? Neviem, kde je ten kľúč. Čau, Havrana. Aha, no, wow, jaké to je... Jak krásna hra, proste, len tak mi padne kľúč. Havran mi rozbije okno. Havran mi rozbije okno a... Jak? Aha, bo musím... Musím z druhej strany. No a nie. A pačidlo. Vyzerá to, že sú tu 3 diery, aby som to čo tam vložil. A ideme si ďalšie ako? Dobre. Čo to je za fotku? Oha, čau. Opa, už sú dvaja. Už sú traja, ešte horšie. Aha, tam sú duše zamknuté. No, nie zamknuté v tom... Ach jej. A to asi tie duše, čo zomreli tu. No, takže ten Dylan a ešte jeden tam, neviem kto to je. Aha, Sebastian. Dobre, čo máme robiť? Idem ísť. Aha, musím ísť asi tamto zapáliť hore svetlo. Tak. Čo mám robiť? Mám zapálené, ale čo mám robiť? Tu na nič. Aha. Že ide krv pod koberec. No, teraz konečne Blada čo našiel. Ešte už viac není. Nie. Takže no. Pre Boha, ono to bolo tu. Dobre, máme to ľudia, máme to. Zistil som pre mňa, lebo... Čo sa to do pekla deje? Opa, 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 opa.
sakra bolo? Myslím si, že sa tu idem zblázniť. Idem si dať nejaký spánok. Tak, čo sa tu deje? To je tá kuchyňa, ten stôl. Tu to svieti. Čo sa deje? Čo ukazuje ten stôl a... Aha, bo ten typek tam je. Dvaja sú tam. Traja sú tam dokonca, tu je jeden, na ľavej, druhý, tretí. A tam sú tie duše. Ajaj. Sme hore. To je stále noc, o môj bože, čo sa so mnou deje? No, a kde mám ísť? Aha, ideme tam to hore zapáliť, a čo sa stane? Tak, ideme naspäť. Páči, sa to tu hojda tak pekne, tá lampa. No, sme späť. Čo, ideme spať? Nie. Čo máme robiť? Hebrík, ideme dole. Čo sa stane? Je tu ticho. Strašne. Svetelný dom potrebuje byť iba vtedy proste musí sa zapnúť energia, aby mohol zapaliť to svetlo. Naša práca je no proste toto je naša objednávka, že toto spraviť. Sme svetelný dom pracovníci. Takže sú tam 3 duše. Ty kokos. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, po druhýkrát to hovorím a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.